Vítame vás pri novom júlovom vydaní z Dopravy v Kocke a prajeme vám príjemné pozeranie. Železničná spoločnosť Slovensko začiatkom júla predstavila verejnosti svoj plán na obnovu 33 dieselmotorových jednotiek, známych pod prezývkou Bageta. Tieto motoráky pochádzajú zo 70. rokov minulého storočia a jazdili pod označením 810. Na vyťaženejších regionálnych linkách ich bolo možné stretnúť s prípojným vozom. Z prípojného voza nebolo možné riadiť súpravu, preto vždy v konečnej stanici musel motorák obehnúť vozeň. Toto malo za následok, že od roku 2006 môžeme na našich tratiach stretnúť motorovú jednotku 813-913. Motorová jednotka bola výsledok rok a pol dlhého vývoja vo firme Jose Zvolen. Prvá časť, 813, je osadená motorom MAN a je trvalo spojená s riadiacim vozom 913. Toto umožňuje jednoduchý presun rušňovodiča na druhé stanovište. Celkovo bolo takto prerobených až 44 motorových jednotiek. Za skoro 20 rokov prešli milióny kilometrov a národný dopravca sa ich nehodlá vzdať. 33 z nich vdýchne opäť nový život. Za približne 30 miliónov eur, takmer milión eur do každej. Každá zmodernizovaná Bageta bude mať klimatizáciu, uzatvorený WC systém, pohodlné sedačky, priestor pre bicykle a zmodernizovaný interiér, ktorý sa vyrovná novým vlakom. Financovanie sa prednostne plánuje pokryť zo zdrojov Európskej únie. V porovnaní s nákupom nového vlaku, ktorého cena je násobne vyššia a dodanie môže trvať roky, ide o hospodárne a praktické riešenie, ktoré prinesie výsledky už v priebehu roka 2026, napísali železnice na svojom webe. Nitra je k Bratislave druhé najbližšie krajské mesto. Možnosti dopraviť sa medzi dvoma aglomeráciami vlakom sú však napriek blízkosti obmedzené. Ak ste sa chceli dostať z jedného mesta do toho druhého, museli ste prestupovať v Leopoldove alebo Trnave. Nový grafikon tieto mestá o niečo priblížil zavedeným priameho vlaku bez otravného prestupu. Jazdná doba tohto vlaku je až smiešná, cesta trvá hodinu a 45 minút, s tým, že vystúpite na druhoradej stanici Bratislava Nové Mesto. Toto sa malo zmeniť, výstavbou novej trate sa stovky miliónov. Štát od tohto upustil a dnes sa počíta s modernizáciou stávajúcej trate do Leopoldova. Prvou lastovičkou je optimalizácia trate za približne 15 miliónov eur. Výsledkom by malo byť vrátenie pôvodnej rýchlosti 100 km za hodinu na viac než 10-kilometrový úsek medzi Hlohovcom a Alekšincami, kde od leta 2022 platí 80. Okrem trate sa opravia aj výhybky a priecestie. Firmy môžu svoje ponuky posielať do 5. augusta. Začiatok opravy a jej dĺžka ešte nie sú známe, bude to závisieť aj od tendra. V harmonograme na tento rok zatiaľ svieti na trati úplná výluka s nasadením náhradných autobusov od augusta do konca októbra. Železnice odkazujú, že predpokladaný termín výluky je na teraz september 2025 a prebiehať bude v 3 etapách. Pri tejto výluke nastáva problém, čo s nákladnými vlakmi, keďže automobilka Jaguar Land Rover je na tejto trati závislá. Komplexná rekonštrukcia celej trate je zatiaľ v nedohľadne. Obyvatelia Kisúc majú dôvod na radosť. Súťaž na druhú etapu Kisuckej D3 je u konca. Práve vysúťažený úsek D3 Kisucké Nové Mesto Oščadnica s dĺžkou 9,6 km zahŕňa nové odpočívadlo, 22 mostov a 1 križovatku. Verejné obstarávanie vyhlásila Národná diaľničná spoločnosť ešte koncom októbra minulého roka. Ukončenie obstarávania však oddaľovali námietky neúspešných uchádzačov. Úspešný uchádzač spoločnosť Skanska vo svojej ponuke navrhol najnižšiu cenu. Cena, za ktorú je projekt schopná postaviť, je 261 miliónov eur. Pritom odhad diaľničiarov bol až 307 miliónov bez dane. Stavba by mala začať začiatkom budúceho roka, prípravné práce ešte koncom tohto roka. Ukončenie je plánované do roku 2029, niektoré zdroje hovoria až o 2032 roku. Ďalší tunel je vo výstavbe. Tentokrát železničný tunel Španí Háj, ktorý je súčasťou modernizácie úseku Poprad-Vydrník. 22. júla pri východnom portáli tunela za účasti ministra dopravy Jozefa Ráža požehnali sochu svätej Barbory, patrónky baníkov a tunelárov. Tunel predstavuje s dĺžkou 711 metrov technicky náročné a významné dielo, ktoré prispeje k zvýšeniu traťovej rýchlosti až na 160 km za hodinu.
Celý modernizovaný úsek za 368,9 milióna eur bez DPH zrealizuje Združenie pod Dubinou. Financovanie je zabezpečené z fondov Európskej únie a zo štátneho rozpočtu. Vlaky by týmto úsekom mali začať jazdiť na konci roka 2027. Správny súd v Bratislave potvrdil, že Ministerstvo životného prostredia postupovalo pri posudzovaní vplyvov na životné prostredie pre diaľničný úsek D1 Turany-Hubová zákonne a správne. Vďaka platnej môže pokračovať výstavba 13,5 km dlhého úseku vrátane tunela Korbeľka. Tunelový variant bol v minulosti vyhodnotený ako ekologicky vhodnejší, pretože menej zasahuje do krajiny a znižuje emisie z dopravy. Vplyvy na vodné zdroje boli odborne preskúmané a minimalizované podľa hydrogeologického prieskumu. Proti rozhodnutiu boli podané rozklady a žaloba, no súd ich zamietol. Na železničnej stanici Štrbské pleso vzniklo nové nástupište, čo umožnilo zavedenie 12 posilových spojov na ozubnicovej trati Štrba-Štrbské pleso. Nástupište bolo zriadené v rekordnom čase ako výsledok januárového rokovania zástupcov rezortu dopravy, obce Štrba, Prešovského samosprávneho kraja a železníc Slovenskej republiky. V letnej sezóne bude na trati premávať celkovo 26 posilových vlakov denne. Pribudne aj dopravný terminál v Štrbe, ktorý umožní parkovanie a prestup na Zubačku. Spoje nadväzujú na sezónne vlaky medzi Popradom a Starým Smokovcom, ktoré premávajú od 1. júla do 15. septembra. Tento mesiac bolo v rušňovom depe Bratislava Hlavné opäť rušno. Železničná spoločnosť Slovensko predstavila 5 nových Vectronov v novom vizuálnom dizajne. Lomnický štít, Gerlach, Vršatek, Veľký Rosútec a Kriváň. Zatiaľ jediným dodaným Vectronom je posledný spomínaný. Tento Vectron sa nelíši len odvážnou farebnou kombináciou, ale aj zberačmi. Zdvihnuté zberače nad prvým stanoviskom na Slovensku nikdy neuvidíte. Dôvod je prostý, lyžina je príliš krátka. Toto nie je omyl výroby, ale zámer železníc. V budúcnosti železničnej spoločnosti Slovensko počíta s nasadením tohto rušňa na prestížne letné vlaky do Splitu. Cesta na Jadran trvá 14 hodín a prechádza aj nejednou krajinou. Medzi týmito krajinami je aj Slovinsko a Chorvátsko. V týchto krajinách musí byť lyžina užšia ako zvyčajne. Kriván nie je prvým rušňom s takýmto špecifickým vyhotovením zberačov. Takto vybavené rušne, konkrétne všetky Vectrony, má aj štátne kargo. To umožňuje, že ich môžeme stretávať po celej Európe. Prieskumnú štôlnu začali raziť ešte v máji 1998, odvtedy sa v kresle ministra dopravy vystriedalo 13 ministrov. Za tie roky sa nemenili len vlády, ministri, stavebné firmy, ale aj termíny dostavby a cena. Podľa odhadov celkové náklady prekročili 0,5 miliardy eur. Počas stavby zasahovala aj kriminálka a boli tam aj protesty stavbárov, ktorí nedostali zaplatené. No a čo je najsmutnejšie, pri výstavbe zomreli aj ľudia. V októbri 2017 zavalila konštrukcia 33-ročného Gabriela. Toto však nie je jediný prípad na stavbe tunela Višňové. V poslednom období išlo už o druhú tragédiu s následkom smrti. V apríli 2017 tam zahynula mladá geodetka 25-ročná Majka z okresu Bardejov. V čase nešťastia sedela ešte s jedným kolegom v aute, ktoré pri otáčaní pritlačil bager. Mladá žena nemala šancu na prežitie. Podľa všetkého už treba vydržať pár mesiacov a tento neslávny príbeh sa predsa len skončí. Zmluvný termín je vo februári 2026, ale ministerstvo dúfa, že sa to podarí otvoriť na konci tohto roka. Aktuálne je hotová betónová vozovka v oboch tunelových rúrach. Stavebná časť je vo veľkej miere hotová, vonkajšie objekty sú dokončené. V tuneli sa dokončujú montáže technológií. Na záver musí tunel prejsť funkčnými skúškami, ktoré ukážu, či je tunel bezpečný. Dúfame, že nové vydanie z dopravy v kocke sa vám páčilo, preto by sme boli radi za pekný komentár, like a odber. Vidíme sa na budúce.